Prehľad plastových meradiel Kolbenschmidt. Na meranie vôle kľukového hriadeľa môžeš použiť set meracích pásikov od spoločnosti Kolbenschmidt. Pásiky umožňujú presné meranie vôle na miestach, kde nie je možné použiť bežné meradlo. Set obsahuje 10 plastových pásikov, meraciu stupnicu, používateľskú príručku. Set plastových meradiel Kolbenschmidt a mnoho ďalších produktov pre autá sú k dispozícii v našej aplikácii. Pred meraním odmasti povrch ložiskovej dosky, kryty ložísk a plášte. Vlož plášte do ich montážnych miest. Umiestni kľukový hriadeľ do ložiskovej dosky. Vezmi si merací pásik. Priprav si mazivo na ložiská. Na klznú plochu hriadeľa nanes malé množstvo maziva. Umiestni merací pásik na vrchnú časť maziva tak, aby prilnul k povrchu. Pred inštaláciou krytu ložiska nanes na povrch plášťa silikónový sprej pre zabránenie prilepeniu meracieho pásika. Nasaď kryt ložiska na jeho montážne miesto. Naolejuj závity skrutiek a spodnú stranu hláv skrutiek, aby si sa uistil, že je kľukový hriadeľ správne utiahnutý. Skrutky zaskrutkuj a utiahni na správny krútiaci moment pomocou momentového kľúča, aby si získal presné meranie. Zabraň otáčaniu kľukového hriadeľa. Odstráň kryty ložísk. Meraciu stupnicu drž vedľa meracieho pásika. Ak chceš určiť vôľu ložiska, porovnaj hodnoty stupnice s pásikom. Pred opätovnou montážou odstráň použitý merací pásik. Teraz môžeš skontrolovať, či sú olejové vôle v správnom rozsahu. Tento a mnohé ďalšie produkty nájdeš v našej aplikácii.